Malá päťčlenná slovenská výprava na čele s lídrom a zakladateľom občianskeho združenia Miroslavom Vrábeľom alias Švírom sa vrátila z africkej Ugandy. Náročnú prípravu a vyše 30 hodín cesty vystriedalo vrelé stretnutie so 70-kou sirôt, ktorým občianske združenie cez lídra sirotinca Abela, ktorý sám vyrastal v sirotinci, pomáha. Je to realita skutočná, že tie peniaze idú tam a toto mi dalo ešte väčšiu silu, lebo keď povedal do mikrofónu Abel, že bez našej pomoci, našich ľudí, nášho okolia, čo im pomáhame 2,5 roka, by deti už niektoré pomreli na choroby a niektoré by skončili na ulici. Naši dobrodinci neprišli na prázdno, okrem finančnej pomoci prišli nabalení potrebnými vecami i prezentmi. Spomeniem základnú školu závodov. My máme taký rozbehnutý projekt Deti deťom. Pani riaditeľka slúbila, že budú si vymieňať listy, fotky cez maily a teraz takto začali to zbierkou. Tak my sa jedno video podarilo natočiť, ako deti sa hrajú a bolo tam všetko, čo dali aj oni. Hojdačka, to išla non-stop, lopty, badmintonové rakety na badminton, zo všetkého sa tešili. Niektoré veci nepoznali, čo to je strúhadlo na ceruzky, guma. Tým najpodstatnejším pre sirotinec je ale hlavne jedlo. Za 10 eur tu dokážu zabezpečiť stravu dieťaťu na 1 mesiac. Zápasia tu aj s inými problémami. Tu sa zabávame, zrazu chlapec nevládze, ja o tom ťahám celý horúci, ideme k lekárovi, malária. Treba zaplatiť. Abel, z čoho si to platil, keď si nemal? Tak som musel niečo si požičať, zobrať. Ako zistili našinci, pomoc pre sirotinec v Ugande sa rozhodne nehrnie zo všetkých strán. Spoliehajú sa hlavne na aktuálnu zo Starej Ľubovne. Mne sa páči, že ich vychováva k viere, vychováva ich dobrým skutkom, aby si vážili blížnych, aj cudzích, aby mali radi. A vlastne vychováva ich k tomu, aby sa im nestalo to, čo sa stalo im. Vidiac situáciu, naši dobrovoľníci pomohli aj na mieste, nakúpili veci aj pre tých, ktorí sa o nich starajú, či zobrali skupinu detí na plaváreň, či na obed a zabezpečili im čerpadlo na vodu. Niekedy, keď pýtam pre tieto deti peniaze, aj pre naše deti, keď som pýtal, som sa cítil ako žobrak. Bolo mi trápne do plaču, ale musíte to prehltnúť, musíte ísť ďalej, lebo keď nebudete pýtať, nedajú vám proste ľudia, musíte to, aj tie poníženia, urážky a počúvať teraz, že sa zviditeľňujem na deťoch. Ja nie som politik, ktorý sa odfotí v Ugande s deťmi a ide si svojou cestou. My im reálne pomáhame. Občianske združenie rozhodne nechce ustať v pomoci aj našim deťom, pre ktoré už zorganizovalo 11 benefičných koncertov, ale aj pre deti v Afrike. Na vlastné oči videli, ako súrne potrebujú postele, aby nespali na zemi či oplotení areálu. Šviro je taký medzinárodný pozdrav a vďaky týmto deťom. A ja vám všetkým zo srdca ďakujem za tú dobu, čo ste pomáhali. A pak prosím všetkých ostatných, keď vám to sa zapáčilo, tento projekt alebo táto myšlienka, skúste pomôcť. Každé euro pomôže. Verte tomu, že zachraňujeme detské ľudské životy.